Hostia v štúdiu sa vymenili, tí nasledujúci k nám prišli až z Martina, čo možno tak môže veľmi zľahka naznačiť aj našu tému. Vítam u nás veľmi srdečne prvého podpredsedu Matice slovenskej, pána Jozefa Šimonoviča. Dobrý deň, vítajte. A rovnako srdečne vítam aj čerstvého správcu Matice slovenskej a šéfredaktora Slovenských národných novín, pána Maroša Smoleca. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Tak páni, na úvod by sme mohli začať možno tým, čo tak veľmi rezonovalo v našej spoločnosti, a to je ten národný poklad. Mnohí sa pýtajú, že ako to vyzerá, aký je ten aktuálny stav, tak mohli by sme asi by pán Šimonovič začať tým, že ako sa to ďalej vyvíja tá kauza. Áno, ja by som skrátke povedal niečo o histórii tejto zbierky. Zbierka bola podmienená založením nadácie Matice, nadácie Matice slovenskej v roku 1992 a zbierka bola vyhlásená vo februári 1993. Táto zbierka sa skladá z troch častí. Je to časť finančná, kovová a výtvarná. Je treba povedať, že výtvarná časť zbierky na národný poklad existuje. Mám tu fotokópiu darovacej zmluvy majstra Vincenta Hložníka, ktorý daroval Matici slovenskej pre potreby národného pokladu 100 svojich obrazov. Ešte sú tam obrazy pani Lazinovskej a iných autorov. Ďalšou časťou je kovová časť pokladu. To sú šperky, zlomkové zlato. To zlomkové zlato bolo zliaté do zlatých tehličiek. Tieto dve časti sú uložené v priestoroch Matice slovenskej. Tretia, a to je tá problematická časť, to je tá finančná časť. Pôvodne, totiž v roku 1992, boli zriadovateľmi tejto nadácie boli zriadovatelia 10 významných finančných domov veľkých podnikov na Slovensku až do roku 1996, kedy vstúpil do platnosti nový zákon o nadáciách, ktorý umožnil, aby sa nadácia Matice slovenskej preregistrovala alebo zaregistrovala ako samostatný právny subjekt nezávislý od zriadovateľov, teda aj od samotnej Matice slovenskej. Chcel by som tým vysvetliť a chcel by som apelovať na slovenský národ. Nie Matica slovenská zdefraudovala finančnú časť národného pokladu, pretože nadácia Matice slovenskej, ktorá bola ustanovená po vstupe platnosti nového zákona o nadáciach v roku 1996, bola mimo matičných subjektov. Predsedom nadácie bol stále Jozef Markuš, ktorý nesie plnú zodpovednosť za to, že sa hazardne a nezodpovedne a protiprávne použila istina národného pokladu na finančné transakcie vložením do podielového družstva Slovenskej investície, čom bola nebanková organizácia. Uh-huh. Ja vám do toho skočím, ak dovolíte. Môžeme prejsť na to, že to súčasné vedenie podalo podnet, trestné oznámenie, teda za neodborné. Podalo sa viacero trestných oznámení, trestné oznámenia na tento finančný vklad istiny národného pokladu. Bol podaný dokonca dvakrát a dvakrát bol našimi právnymi inštitúciami zamietnutý, pretože musím povedať sám za seba, existuje na Slovensku nezmyselný zákon. Sice peniaze sa stratia, ale nepreukázal sa úmysel. Je to veľmi čudný zámer. Týmto bolo vysvetlené. Uh-huh. Samozrejme, niektoré pokračujú tieto trestné oznámenia, ako napríklad na matičný fond, alebo podala sa ešte žaloba na zrušenie tejto nadácie, uh-huh, pretože ona stále nesie meno nadácia Matice slovenskej, ale s Maticou slovenskou nemá nič spoločného, okrem toho, že po niektorí členovia vedenia tejto nadácie sú členmi Matice slovenskej. Ale úradne nemá nič spoločného. Tam by som do toho vstúpil, že je to veľmi komplikované a pre verejnosť ťažko pochopiteľné, lebo napriek tomu, že to boli subjekty, ktorí mali inú právnu subjektivitu ako Matica slovenská, oni boli personálne prepojené. To znamená, že bývalý predseda Matice slovenskej Jozef M. bol samozrejme aj štatutárom týchto nebankových subjektov, ktoré hazardným spôsobom a neodborne vlastne investovali zdroje na úrovni
približne 1 000 000 eur, ktoré sa samozrejme stratili v tej nebankovke PDSI. Napriek tomu, že niektoré tie trestné stíhania boli zastavené, máme pozitívnu informáciu, veľmi horúcu, a je to o tom, že súd, ktorý rozhoduje o zrušení tej nematičnej nadácie Matice Slovenskej, vydal predbežné opatrenie, je to týždeň stará informácia, o tom, že na to nadácia nemôže nakladať so svojím majetkom. To znamená, že nemôže nakladať ani s tou kovovou časťou národného pokladu, ktorú máme síce my v Matici uzamknutú, ale ona tvrdí, že je vlastníkom tohto majetku. Pardon, tu musím ja vstúpiť do toho. Ona síce tvrdí, že je vlastníkom, ale prepáčte, vlastníkom je slovenský národ. My sme ale radi, že predbežné opatrenie súdu bolo také, aby jednoducho nemohla táto organizácia nakladať s týmto, lebo patrí národu ten poklad, ani nematici. My sme dokonca poslancom na kontrole, poslancom Národnej rady Slovenskej republiky na kontrolnom výjazde Matici v Martine povedali, my nemáme problém a my zostatok toho národného pokladu, umeleckú aj kovú časť, darujeme štátu. Nech to má štát. Nepotrebuje to mať Matica. Ešte by som sa okrajovo dotkol aj tej výtvarnej zložky, tých obrazov. Nech sa páči. Je to také sporné, pretože právnici tvrdia, že to je stále v správe Matice Slovenskej, pretože v listine, darovacej listine majstra Hložníka, posledný odsek je znie. Pán predseda Matice Slovenskej, želal by som si, aby tento môj dar ako vklad na národný poklad Slovenskej republiky bol spravovaný Maticou Slovenskou. To z hľadiska práva to bolo nejakého dobrá vôľa. On nehovorí, že to má spravovať nejaká nadácia alebo iná organizácia. Konkrétne daruje svojich 100 umeleckých diel, ktorí majú nevyčísliteľnú hodnotu. Isté. Práve Matici Slovenskej. To znamená, že my tie obrazy máme, máme ich uložené, chránené a jednoducho budeme s nimi nakladať tak, aby mal z toho prospech celý národ. Samozrejme, tam je problém v tom, že doteraz sa uskutočnili len dve výstavy výberu tejto časti národného pokladu, čo je veľmi málo, pretože to by mala byť permanentná výstava, putovná výstava po celom Slovensku. No samozrejme, ja to uvažujeme. Dokonca my sme tú výstavu zrealizovali v Martine, z týchto hložníkových diel, a samozrejme ani tá nadácia Matice Slovenskej, ktorá nemá nič spoločné s Maticou, to veľmi radi opakujeme, lebo je to veľmi dôležitý argument v celej tejto problematickej kauze, nenamietala, že sme tie obrazy vystavili. A verejnosť bezplatne mohla si tie obrazy pozrieť a my budeme samozrejme tieto výstavy zrealizovať v budúcnosti tiež bezplatne pre širokú verejnosť. A ja by som poprosil divákov a poslucháčov, aby si osvojili jeden základný poznatok. Nadácia Matice Slovenskej, súčasná dnešná, nemá nič spoločného okrem toho prídavku Matice Slovenskej s Maticou Slovenskou. Aby nespájali hazardné vloženie financií do PDSI z národného pokladu s Maticou Slovenskou, pretože to urobila nadácia Matice Slovenskej. Protiprávne, to som ešte zabudol povedať, pretože v štatúte zbierky je napísané, že istina národného pokladu je nedotknutelná. A to sa porušilo. Preto mne osobne ako aj Matičiarovi, aj občanovi tejto republiky je nepochopiteľné, ak zoberiete istinu proti zákonu, ktorý, teda proti zásadám, a trestný čin sa nestal, tak to je mi záhadné. To asi aj viacerým. Ale ak dovolíte, ja som rada teda, že sme mohli trošku svetla do toho vniesť, ale pre krátko času musíme pokračovať ďalej, ak teda ešte chceme niečo povedať. Rok Ľudovita Štúra a všetky podujatia, ktoré sa budú niesť v tomto duchu, mohli by sme možno spomenúť aj pozvať divákov tu na takto lokálne, čo všetko sa bude diať, samozrejme s tým, že podrobnosti si môžu vyhľadať na stránke Matice Slovenskej. Áno, Matica Slovenska sa aktívne zapojila do príprav a realizácie oslavného roku, roka Ľudovita Štúra pri 200. výročí jeho narodenia. Dokonca vláda Slovenskej republiky nás prizvala do tohto projektu. My sme vyčlenili niekoľko desiatok tisíc eur aj z účelovej dotácie Ministerstva kultúry na túto propagačnú činnosť týchto podujatí súvisiacich s propagáciou odkazu Ľudovita Štúra aktuálnym generáciám. A okrem toho do toho investujeme aj vlastné neštátne prostriedky Matice Slovenskej v rámci tzv. Regionálnej kultúry. A to sa týka aj Košického kraja. Tam sme vyčlenili takmer 10 000 eur, pripravujeme približne 50
50 podujatí menšieho charakteru v rámci tejto lokality v jednotlivých obciach, ale samozrejme aj v mestách, ako sú Košice. Také najvýznamnejšie chceme si pripomenúť samozrejme odkaz pána Kostelničáka, pána Borodáča tohto roku, alebo 70. výročie oživenia jedného z najstarších miestnych odborov, a to je miestny odbor Košice, ktorý bol založený v roku 1919 a potom počas maďarskej okupácie tohto územia bol pozastavená jeho činnosť a pred 70 rokmi sa opäť oživil, alebo napríklad aj 95. výročie tiež silného miestneho odboru v Spiskej Novej Vsi. Toto sú také najzaujímavejšie podujatia, ktoré sa týkajú vašej lokality, ale samozrejme Matica Slovenska v rámci roka Ľudovita Štúra robí celonárodné oslavy, ako bol napríklad národné oslavy na Devín v Bratislave, ako bude výstup napríklad na Kriváň. Samozrejme putovné dramatické pásmo Juraja Sarvaša o Ľudovitovi Štúrovi v jednotlivých väčších mestách po Slovensku a mnohé, mnohé ďalšie aktivity, ktoré máme samozrejme na našich webových stránkach Matice a Slovenských národných novín, kde si môžu ľudia naštudovať termíny, kde sa to koná a tak ďalej a tak ďalej. Ja by som len toľko povedal, že vďaka Matici Slovenskej naozaj sa tento jubilejný rok Ľudovita Štúra prezentuje naplno, na rozdiel od našich štátnych médií, ktoré veľmi okrajovo sa dotýkajú tohto 200. jubilea. Aký je vôbec záujem mladých ľudí o podujatia, činnosť Matice Slovenskej? Tu sa takto pousmievate, tak ja neviem, čo je za tým. Ja by som trošku obrátil tú otázku. Áno. Čo doteraz ponúkla Matica Slovenska mladým ľuďom, aby mali o ňu záujem? A tam je, myslím, ten základný problém. My sa snažíme, nazvime to, povedzme, také novšie vedenie Matice Slovenske, my sa snažíme vymyslieť a dať do života také aktivity, ktoré by práve týchto mladých ľudí oslovili. Čiže taká pravda, nejaká modernejšia verzia, pardon, Matice Slovenskej? Áno, v podstate ja som aj možno predstaviteľom tej mladšej generácie, tuto na rozdiel od môjho kolegu, pána podpredsedu. A v podstate myšlienka otvoriť sa slovenskej verejnosti, a hlavne pre mladšiu a strednú generáciu. To je náš program. Robiť presne, ponúknuť niečo, čo tejto vekovej kategórie bude príjemné. Samozrejme, omladiť Maticu, robiť podujatia v modernejšom šate a v modernejšom spôsobe. My už nežijeme v 19. storočí. Nemôžeme byť uzatvorení do seba, ako sme boli posledných 10 rokov, tá Matica Slovenska, ale jednoducho my sa musíme otvoriť. To znamená, že keď chceme propagovať vlastenectvo, čo je naša aj zákonná úloha, tak my ho musíme propagovať medzi strednou generáciou a ich deťmi takým príťažlivým spôsobom. To znamená nie nejak úmyselne, účelovo, nátlakovo, ale spraviť nejaký rodinný, Angličania tomu hovoria happening, pán podpredseda to nemá rád, čiže rodinné stretnutie a tam v rámci rôznych aktivít pre tú rodinu, okrem toho rozdať nejaké populárne alebo vlastenecké publikácie o Štúrovi, o súčasnej dobe, problémoch vlastenectva slovenského národa, ochrany slovenského jazyka a takýmto spôsobom nejak komunikovať s touto mladšou generáciou. A samozrejme nevynímajúc sociálne siete, ktoré sú teraz to iným komunikačným kanálom, samozrejme medzi mladými, tak tam sme tam zaradení na sociálnych sieťach a samozrejme webové stránky. Navštevnosť je veľmi, veľmi by som povedal, uspokojivá pre naše pomery, veľmi uspokojivá. My máme samozrejme projekty, ktoré sú pripravené do realizácie. Veľmi dobré projekty napríklad z pedagogického odboru Matice Slovenskej, kde je taký manuál, akým spôsobom vstúpiť nielen do základných škôl, stredných škôl, vysokých škôl, aj keď na tých vysokých školách už je to trošku neskoro, pretože už tí ľudia na vysokej škole sú väčšinou viac menej vyformovaní. Ale dokonca vstúpiť do materských škôl nenásilnou hravou formou. Jedna z možností je napríklad, existuje PEXESO s našimi význačnými predstaviteľmi. Hej, od Štúra počnúť, respektíve od Svetopluka, sú tam všetci. A už to dieťa tou hravou formou sa dostane k tomu, že sa začne pýtať, kto je to, čo je to. U nás sme zanedbali trochu tú vlasteneckú výchovu. Moja generácia ešte zažila to, že nás naložili do autobusu a išli sme do Martina na Národný cintorín a tam nám učiteľ dejepisu viedol nás od hrobu k hrobu a vysvetľoval nám, kto je čo.
Hej, toto sme zanedbali. Zanedbali sme to v rámci konzumnej spoločnosti. Ale aby som doplnil, my v tom pokračujeme, samozrejme, my sme opäť obnovili pre školy bezplatné exkurzie po Matici Slovenskej v Martine, v dome Jozefa Cigera Hronského. A napríklad robíme už aj podujatia smerujúce pre mladšiu generáciu, poviem konkrétne, minulý rok sme robili 55. výročie zahraničnej Matice Slovenskej. No, pre mladého človeka nezaujímavá téma. Spravili sme to takým spôsobom, že sme tam spravili dokumentárny film, došla tam kapela mladá, ktorá spracovala texte básni Jozefa Gorazda Zvonického moderným spôsobom. Zavolali sme 100 stredoškolákov z gymnázia bratislavského a tí boli nadšení touto formou. To znamená, moderná forma pre mladých ľudí môže byť riešením. Pán Čumanovič, pán Smolac, ďakujem veľmi pekne, že ste boli súčasťou našej relácie. Držím prsty, aby tá snaha padala na úrodnú pôdu. Ďakujem ešte raz veľmi pekne, že ste s nami boli. Ďakujem pekne, dovidenia. Dovidenia. My sa vidíme opäť o týždeň. Pekný deň, dovidenia.